Nadšenci veteránov sa po roku znova zišli na v poradí už 5. ročníku podujatia pod názvom Partizán Open SK. Milovníci cestných veteránov sa zišli v tomto roku v Giraltovciach. Pred mestským úradom všetkých účastníkov i hostí privítal a pozdravil primátor mesta Ján Ruby spolu s hlavným organizátorom podujatia Ivom Jackaninom. Oproti minulým ročníkom máme zatiaľ najväčšiu účasť. Je tu vyše 70 vozidiel, presúvadiel, to znamená motocyklov a iných takých malých presúvadiel, kde sa presúvajú len malilinké deti. Máme tu aj dobové kočiariky. Po prehliadke sa účastníci vydali na spanilú jazdu obsami okolo mesta Giraltovce. Medzi pánmi, ktorí tvorili drvivú väčšinu majiteľov veteránov, sme objavili i dve dámy. Prišli sme z Prešova, kolegyňu mám z Komárna. Prišli sme na veľmi peknú Mercedes Pagoda, rok výroby 1966. Je to krásny kabriolet a my akože, ja som začala, alebo mať vzťah k starým veciam tak, že som začala najprv zberať starožitnosti, čiže mám plný dom starožitnosti a teraz to prešlo na veterány. Cesta bola výnimočná. Som veľmi poctená tým, že som sa mohla zúčastniť tohto zrazu. Šoferovať veterány je podstatne náročnejšie ako nové autá. Ja som si nemyslela, že to až tak nohama bude bolieť, lebo neskutočne treba tlačať spojku, keď chcete zaradiť rýchlosť. A tam je taká voľa, že pri jedničke sa mi často podarí ako dať spiatočku a na križovatke cúvam. My sme prišli z Michaloviec, náš klub je Zemplín Veterán klub. Ja som prišiel na Citroene BN11 z roku 1948. Je známy tým, že je to prvé auto, ktoré malo predný náhon, veľmi dobrú koncepciu podvozku, veľmi dobre sedelo, motor veľmi dynamický, takže ho využívali ho gangstri na svoje ciele. Keďže ide o staré vozidlá, majitelia sú pripravení na prípadné poruchy. My sme mali nie závažnú poruchu, ale stáva sa to. Upchala sa nám dýza na karburátore do kopca, kde je zvýšená spotreba benzínu, už nestačila tá dýza, takže sme museli zastať, prečistiť dýzu, AC pumpou naťahať benzín, naštartovať a išli sme ďalej. Prišiel som na tomto vozidle, to je Škoda Tudor Sanita, ktorá je tohto času naša Michalovská, ale keď takto povieme, bola to vaša Svidnická, bola nájdená v obci Kapišová. Po nejakých 45 rokov ťažkého presvedčania majiteľa, tak majiteľa sa toho vzdali a nám predali, ale určite nie v takom stave, ako je. Bola v pôvodnom stave. Spotreba aj na to obdobie nebola veľká, je okolo 8 litrov. A čím sú veterány pre ich majiteľov? Veteranizmus je diagnóza. Sice ešte zdravotníctvo neuznaná, ale tí, ktorí sa tomu venujú, určite vedia, o čom vravím. Je to jednoducho taká vášeň, kde sa jedným vozidlom, jedným motocyklom nekončí, ale tá diagnóza ešte len začína a potom majú ľudia oveľa viac strojov, ako plánovali. Manželky sú z toho samozrejme nešťastné, ale keď sa to dotiahne do takého konca zdarného, kde sa na tom dá jazdiť, pozerať, tak už je to len radosť pre oči a dušu. Spanilé jazdy neskôr pokračovali i cestami okolia Svidníka medzi Laboriec. Z Giraltoviec, Rozália Fuzeriová.